Treba vyrovnať Tak, hlavnicu. ideme vyrovnávať. Aj na piču. Odfúkni. Povedz prípitok. Prípitok, no? Tak sme sa tu dneska zišli. A myslím si, že to dáme. Tak, na zdravie. Na zdravie. Zdravie. Treba nejako začať. No, akože začať s pivom. Nedáme, že čo každá stanica, tak to každé pivo? To som videl, že niekto išiel spraviť do Budapešti. Do šale. Treba ísť s osobákom, podľa mňa. Môžem povedať niečo od srdca. Som rád, že sme sa tu dneska takto zišli. Ďakujem mame a otcovi, že som tu. A po tomto podujatí si myslím, že to je pekné podujatie. Na zdravie. Na zdravie Slovensko. Na zdravie Slovensko. Máme novú posádku. No. A tým pádom by sme mali predstaviť novú posádku. Takto sa predstavíš. Povieš tvoje meno, tvoj vek a status, či si single alebo taken. Dobre? Martin, Centimetre na západ. Martin, 18 rokov, jaké teraz? 18, dobre, ďalej pokračuj. 18, áno, aj centimetrov, aj vek. A som single, takže tak. Dobre. Dobre. Matúš Dvorán. Osemnásť rokov. Single. 18 rokov. Single 18 rokov. A pol metra. Pol metra. Na Instagrame sa volám Wolfranimus. Svoj tým bol. A keďže som single, môžete vrelo písať. Wolf Ranimus. Takže si otvorený každý ponuke. Keď prejde výberovým konaním. Výberové konanie je Alfa male. Alfa male. Vítajte v Terchovej! Vítajte v Terchovej! Sme na Mlynci. Vystúpili sme o pol hodinu skorej z autobusu, lebo sme to skoro pošťali. Takže teraz ideme 40 minút peši a ideme ešte do Lidlu. Za Zakrutou je centrum. Tu mňa najmenej A štípla. vôbec vás nezajíma, že kde je ten rozsudec. Stačí nám ten lídl. Rozsutec je, hento tam je malý rozsutec, ten ďaleko taký osamelý a ten ďaleko taký spoločenstve ďalších hôr, tak to je veľký rozsutec. Je to tak. Kapitán. Situácia. Podporučík sa hlási. No. Nalí bo vypito, vypí bo nalito. Tak, je to tak. Áno, je to tak. Treba prerozdeliť a ideme sa krásne na raňajko. Pred Lidlom. Kam sa kúkol ide? Kam ide Adam? Ja neviem, niekde preč. Môžeme natáčať? Aha. Skús chytiť môj batoh. Máme nožík A to máš dobrý nožík. na pašteku. Dobre, čo? Tak 4 kg, no. Nie, vátek. 12. Dneska normálne žerem. Natoč to mojej mame, že dneska sa aj najem. S karambitom ja neviem. Do piče! Padlo mi to. Víš čo, som dal ten nožok do ruky a vypadli mi všetká paprika mi vypadla na zem. A som to hodil naspäť. Ja mám piče, a tú pašteku tu nechám. Mama bola na mňa hrdá. Kam som to ťahol. Super. Toto je tu veliteľ, lebo on tu niekedy bol. Presto. A on tu je ten najvyšší veliteľ. Lebo on tu bol. Áno, presne tak. No. Ja som iba organizátor. Veliteľa sme určili jeho. Áno. Mena vedie. Alfa. Ktorá chodí. Bývanie pred nami. Kriváň. Kriváň! Veľká Tatra. Juri. Ideme už hodinku. Nachádzame sa v Dieri, Maďarsko. Juri. Kde je Maďarsko pri Balatone? Trvalo na to hodinu. No, Ideme na Juri. Tu. Tu. Vezme si. Haň tam okolo hotela doľava.
Ale Obu zabil. čo ti jebe, najebaný som od rána. Než to vyprchalo. 4 piva mám, ale ja som mal 3 piva ešte a 3 rôzne, vieš. Som mal Staropramena, Krušovice a Urpiner. Hitlo, dobre? Aha. Ideme teraz do Janošik, počkaj, ja si to chytím však. Ideme teraz do Janošikových dier. Cesta nám má trvať ešte tak 2,5 hodiny. Takže haluzáreň. A tu mám kolegovca. Vieš tak. Vyspovedaj. Vyspovedáme, no poď. Povedz, Pýtaj sa. čo mám sa pýtať? Koľko si platil za vlak? To sa nehovorí. Aká bola cesta vlakom? Povedz. Drahá bola, že? Mikinu, chceme? To sa nehovorí. No počkaj, my ideme kade, kde sme? My ideme tuto. No my ideme tam. To ideme. A my sme... ideme tu na My sme tu. Pozornej. A my sme tu. A my ideme tam My hore. ideme, počkaj, že ideme tu na cesto pole. Tu na to pole vylezeme a potom ideme takto. Nie, po modrej. Á, tuto. Pozraj. Takto modrá. Ja ideme po modrej? Tuto na medzirostite z Alkalna. Bude sranda. Zabudol som si okuliare do auta. pivo ešte. Mám? Aby som to tu dal. Dobre. Chceš, ja ti dám, ja mám 4. Dáme to. Ja mám. Ona chce slavu. Podri, aha. Ovečka. Podri. Nekope. Zadman zabere zo zvieratkom. Dobre? Krásne. Pozor. Moje noge. Poďme zobrať na guláš. Za koľko by si tu z mosta skočil hlavičku? Dole. Za 5 €? Tak poj. Čo tiebe, čau. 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 Som to Ideme vyššie? Ideme vyššie. Som to dal. Odpadnem a poviem originál. Ja ty si tu prvýkrát, počúvaj. Wow. Aha. Ale je to dosť pekné, no. Konečne žiadne ženy. Pozri sa na to, aké to je pekné. Aspoň ma nechceli. Žiadne ženy. Takáto vodička. Žiadne ženy. Nemáš rád ženy? Milujem ženy. Aha. Oni pekný na sebe. Hej. Má on. Čo mám na hlave? No však to. Nič. Toto čo mám na hlave? Hej. Ukáž, čo máš ty na hlave? Nie. Tak, vidíš to. Nie je toto nádherné. Ja milujem Slovensko inak, vieš tam? Ja som tvojho tátka stretol. Kde? Hovno. Vidíš tú hlavu? Hovno. No má podobnú, no. Super. To si spravil pekný záber. Gold apple, fruit cider. Točíš? No, máme tu Staropramen. Ja otvoríme. Aha. Poviem to. Úplne ani na mňa. Debil. Debil. No, Staropramen, horálka, rajecka pekne. Tradične. A zdravíčko. Zdravie. Dobre, dám si Daj voláčo. kokos. Matúšo, nechceš pivo? Aha. Jedine tu Akože mne triezve. tiež viacej chutí voda teraz. V tomto okamihu, ale však... Táboješ. Že ste to vy? Treba to kombinovať. Pozeraj. Keď budeme hore, to už nebude jedno. Odfúkni. Ja som zrejme. Odfúkni. Pochodí. Však. Taký dreva. Toto je elektrotyp obmedzený kokotko. Najlepší hip-hop festival tu robí opo. Jak hovorí Rosaldo, rytmus je kým popo. Mekými šútou psače doby do po, yo. Každý dávno pochopil, že ja udávam štýl.
No to dá, môžem pustiť sa po nich, ono to je aj tiež dosť strmé. Crazy. Fajnovo, dali sme to, tieto vodopádiky a začalo pršať, tak sme dali prší plášte teda. No. S Maťom sme dali prší plášte, Matúško nemá. Nevadí, nájdeme nejaký ešte, možno Adama v taške alebo čo, neviem. Wow. Pivo vypito. Treba načať druhé. 3 to go! 3 to go. A to normálne, keby si umelé dildo, tak takto môže na ňom skákať. Na zdravíčko. Držíme tempičko. Ešte 50 minút asi. Na medzi rozsutec. Potom ešte hoďka. Čo je? Poď. S pivom sa ide dobre, odporúčam. Kto je skúsený turista ako ja, odporúčam ísť s pivom. Mať nachodených aspoň 2000 km v horách za posledné 4 roky a odporúčam velice vrele. Áno. Áno. A však prší a čo? Môžeme sa riťami dole spúšťať, ne? No, tak. Kaja? To budem mať toľko hlasov, že pijem počas turistiky. Ja mám piči, Tak. ja som smedný. To je voda. Iba. Treba. Pitný režim. V pive sa nachádza, v alkohole sa nachádza vitamíny. V malom množstve, preto ho treba piť veľa. Treba doplniť pitný režim. Povedala, že pivo pomáha na zdravie. Určite množstvo, ale to nevadí. Hej, koľko ešte tých rebríkov? Maťo, čo hovorilo ďalej? Neviem, iba aj kyselinu nikotínovú. Kyselina nikotínová. Aj na víno. Je to tak? Pohár vína za týždeň. Dobre, nenúskej, to pomôže si. Nachádzame sa asi 30 minút od medzirozsudcu. Sme na tom dosť zle, dochádza mi pivo. Už budem mať iba 2. Čiže to je už prvé zlé znamenie. Druhé zlé znamenie je, že le je tu. Jak skrhle je ešte slabé pomenovanie, to som ešte takto pomenoval. Matúš nemá toto, jak sa to volá? Prší plášť. Prší plášť. Čiže určite prekladne, to je vybavený. Hej, ale už si ho dáva, však Adam ho dá. Ale vyťahuje rožky a pašteku, to tak vidím. Tak dáme si teda obed. Ja by som si dal obed. Prajem. Pod týmto krásnym stromom. Všetkým poslucháčom TV Čáčov v Ladovách prajem dobrú chuť a vychutnajte si svoj obed a raňajky večeru. Všetko, čo máte a na zdravie prajem. Na zdravie Slovensko. Na zdravé cievy. Na zdravie Slovensko. 2 roky sa nesprchoval? No. A ide ti to? A vychádza ti to? Ja mám 3. rok. Tak to má kúty, kámo. Nemá vôbec kuty. Dobre. To máš dobré vlasy, no. Dobrá genetika, vieš. Ja viem. Trošku masné, ten šampón by aj trebal. Nič nevidím. Okuliare sú zadrbané, macné, zahmlené. Pozerám sa kade tade, lebo snažím sa zaostriť. Nestíhame za Matúšom. Matúš nás žene dopredu a nestíhame za ním, lebo on strašne ide rýchlo, on tu bol už 5 krát. On pozná proste, on pozná ten terén. Normálne, A zradí sa a žene nás dopredu proste. normálne pred Matúšom nestíham, musím si otvoriť ďalšie pivo, ale mám posledné 2, jedno chcem dať na rozsudci a jednu cestou dole, takže neviem, čo mám robiť. Mám krízu. A zdravím, Matúšo. Fuj, tu sa niekto dosral. A to som bol ja asi. Ako hovoríš staré poľské príslovie, správny sedliak to donese domov. Ty poviem po polsky. Správny šedlak ti to doniesie domov. Tak je to Tak by to povedali po polsky? Neviem. Tak to nepovedal. Opýtaj sa Polakov. Tak stojí.
však mal 4 plus 2. On mal jedno pivo. Ja som mal iba Ale ty jedno, si mal to bolo. cenu 4 plus 2. Áno. No, Ty si mal 6 pív? Áno, však 3 som dal Martinovi. 3 som zobral ja, Počkaj, Dve ja zobral, už si a ty vypil si 6 zobral. pív. Nie, 3 som vypil. to ja idem. 6 pív dneska do obeda. Koľko Áno. hodín? Však som mal 3, Už 2 meškam. som vypil. Nie, Meškám 3 počkaj. minúty, už som mal mať ešte ďalšie pivo sebe. No, vychádza to proste. Jedno som vypil, jedno máš ty a druhé mám ja. Páni, tu mám také okienko poslednej záchrany. KPZ-ka je možno dobrá vec, ale treba mať železnú rezervu na posilnenie, zahriatie a motiváciu. Niečo takéto. Takto to vyzerá. Tu zemáčik 38%, 90 centov v Lidli. 90 centov sa stalo? To stáva 70, nie? Ideme vykúpiť. Stáva Tak 70. dráži všetko, vieš ako, ale zdravie je zdravie, proste dohor bez železnej výbavy nechoď. To vrše, Á, to by bolo asi to všetko. neunikalo. Fú. No, tam hole Ideme tam, je veľký rozsutec. tam ideme. A je tam, ten za tým je ten malý. Vieš a pozeraj, najhoršie, ono vyšlapeš vlastne, toto ideš tu proste po rovinke až pod to a iba to vyjdeš hore. A tam si za 15 minút hore. Dobre, a toto? No to je ten veľký, no. No a to jak vyšlapeme. No to asi nedám. Poďme pozrieť, koľko to trvá. Ty to nedáš? Uvidíme. Hodina 15. No pozri sa na tabulu. Takže ideme, že Snilovské sedlo. Názor? Ideme na záhoda. Ja na veľký nejdem. Dáme si pauzu, čo? Máme si pauzu. Jo, Mateja. Matej je moja obľúbená. Ja mám Ty máš svačinku obľúbenú? Áno, lebo vieš čo bol ten na, neviem, akom serveri, kde sme to hrávali Minecraft, taký, že sváča sa volal, vieš? Svačinár. No svačina, odtedy mám rád svačinku, strašne mi chutí. Áno, Prečo, no? nechutí toto Matej, lebo ona je taká červenšia, vieš, ona je taká paprikovejšia, tuším, že Áno, ona je v pohode, ale to mi chutí viacej. ja už som si zvykol na to svačinu. Adam jedáva bučkovú, no. Toto je proste pohľad, pozri sa na ten krásny vrch. Nádherné, si to vyzale. Sme nikde nevyšli. No. Super. Situácia nastala. Adam s Martinom sa rozdelili. A my sme sa rozdelili tiež. Ideme na malý rozsutec a oni išli na veľký, že to zabehnú za pol hodinu a potom sa k nám pridajú. Takže uvidíme, ako to bude. A my ich dole budeme čakať šenku proste, no čo. A uvidíme. Nízkych Tatier vás zdraví Jožo Kubáni. Ďalší kopec. Ďalší kopec za nami. Už sme vás prekonali, sme vyššie než vy. Ale ešte nás čaká tamto. No to už je ten porádny. Chápeš? To je ten zaberak. No. Nechápem. Tam ideme. Tam, presne. To je veľký rozsutec. Teraz sme síce na ňom, ale na vedľajšom kopci. Tadeto sme prišli, hen tade. Tam za tým kopcom je dolina. Dnes sme sa dostali, tuto je taký chodníček, tuto jak to svíci. Tade, hen tade. Túto cez tú dolinu, Janošikové diery. Hen tam tá dedina, to je tam, kde sú Janošikové diery, ale my sme došli až z tej tam vzadu, z Terchovej. A všetko peši. Takže pokračujeme. Uši. Obľúbená otázka je, koľko by si padal dole? Podľa teba. Koľko to je? Neviem.
Toto je možno tak 100 metrov, 50, 100 možno. Alebo teda lepšie, že za koľko by si skočil dole. Tak zrýchlenie je 9,81. Hej. Záleží, či by ste sa kotulal, odrážal, alebo či by si letel rovno dole. Hej, no jasné. Však asi tak, vieš, že voľný pád. Že... No tak. Tiež si myslím. Vrchol. Dali sme vrchol. Nie je to vôbec vidieť. Ale len tí dva išli hentam, no. A... Že za pol hodinu sú naspäť. Takže... Hentam dole ich uvidíme, či sú za pol hodinu naspäť. Toto je tá tabula? To nie je tá tabula. Kde je? To nemôže byť hento tá tabula. To asi nie. Voláme ti to ešte. Idem sa tu. Môžeme spraviť scénu z Titanicu. Áno, presne tak. Scénu z Titanicu tu. Yes. Wow. Vrchol za nami, dúfam, že to Adam natáča. My sme dali teda malý rozsutec, to s veliteľom Matúšom a ešte nás čaká cesta dole. A dúfam, že to Adam natáča teda, no, lebo oni sú tu naproti, zatiaľ sú v tej istej výške čo my. Ešte tak pol hoďku hore asi pôjdu a počkáme ich asi dole, tak uvidíme. Pekne fučí. Ale pohode, ideme ešte tam hore. Tam hore, no. Ešte tam aj, pohode, tam bol Marko. My sme teraz došli tam, bo to není ani vidno ten kopček, čo sme dali. Ledva nás nožky držá už. Áno, ale však ideme. Trošku mi to vystreluje do kolen, nevadí. Do ľavej hlavne. Aj mne hlavne. Ale akože už nemám takú pevnosť v tých kolenách. Hovorím, že každú chvíľku sa obávam, by mi povolilo koleno alebo čo. Len mi proste by som dostal nejaký kolaps. Chytili nás dvakrát krupy. Teraz už to len hrmí a je búrka. Hej, nič také. Yes. Je ti to malé podľa mňa, nie je ti to malé? Je to malé. Hej, fakt ti mohol dať ten väčší, akože... Kde sme tam boli? Treba vedieť aj padať. Ja však tak o to ide, nie? Však tak ja padám tak, že viem. Asi. A už sme spodľa skoro dole. Lebo tu už bude taká chatka, alebo nejaký saláž možno to je. Alebo čo, dúfam, že to bude otvorené. Alebo tam bude nejaký altánok, alebo čo, aby sme sa mohli schovať. A počkáme na tých dvoch. Uvidíme. Takto krásne lesíkom ideme. Takto krásne, proste stále som v skafandri. Stále prší. Už asi neprestane do večera. Je to také romantické, také daždivé, by som povedal. Úplne. Ale možno ne. Ešte toho medveďa, no. Stále som ho nevidel. Ale keby som ho videl, že kilometr alebo 2 ďaleko. Prvýkrát proste by som videl medveďa. Takže to môj sen. Máš tu stretnutie. Návrat! Návrat dvoch stratených. Návrat dvoch Tu stratených. máš powerbanku. Čo si jej spravil? Nič? Čo tam? Vyber to! To sa tam i jak dostalo. Fuj! Debil. Fakt. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie Slovensko. Treba to vypiť. A išlo vám to? Už ste utekali dole, či čo? Kámo, vy ste koľko z toho vypili? Nič, my sme si iba gluli. Vieš, ak sme išli pomaly? Novičky akurát tak do grca. Vieš, ak sme išli pomaly? Takže ja som si iba hore jebol. Aj ten oný vyjebanca.
Poď do tej veľkej, áno. Vieš, aké mám mokré topánky? No však musíme. Sa sujak dole do piči. Ale ponožky aké sú. Ale hovoril, že on si ich potrebuje umyť v potoku. Tak už netreba umývať. Aj na Venušu verím, ale že posúvajú. Jak sa Venuša môže existovať tiež taká hodnota? To je prvá vec. Že však by svietila vlažná filma. A potom druhá vec. A počúvaj, ale ja neverím na také, že Jupiter. Lebo že to je pičovina, aby Jupiter existoval, keď je to plynná planéta. A hovoríme, že 98% sa skladá z vodíka. Vodík je plyn, ktorý vo vzduchu vybuchuje. To znamená, že Jupiter by vybuchol. No a ona piča, jaj, to máš asi pravdu. A ja zase... A to sa spraví... To sa spraví. Ten pravý hovorí. Najskúsenejší. Čo, jaký svet, tak ho máme jak betón. Prajem všetkým, ktorí pozerajú vlog. Všetkým, ktorí pozerajú vlog, prajem na zdravíčko. Na zdravíčko. Ty si už Ešte... čo si iný? Wow. Sprav záber na toto inak. No a jak sa ti toto podarilo? Ja som sa, že fest, že dosral. Jak sa ti toto podarilo, Adam? Áno. Náhodou mi napríklad, že len potom to pošlom. Áno? Čo sa stalo? No ja neviem. Ty si spadol? Ja neviem, kámo, podľa mňa som nespadol. To tak asi Natoľko frkala to. voda, možno. Asi. Ukáž, Alebo tie topánky to Dýpka, čo najviac hitoval blato. Si najviac diktoval blato? Áno, čo si nevidel? Po najväčších oných chodil. Však si ich umil v potoku, nie? A vy si ich umyť nemôžete. Piči. Vedem to teba. A čo robíš? Ja tu iba stojím. Dneska prvýkrát preberám štafetu kameramana. To si prepocený, alebo si mokrý. Zvolil, čo si zmokol? Povedzme, že je to prienik dvoch množín. Ešte raz, jaký prínik? No povedzme, že je to prienik dvoch množín. A je to prienik množiny zmoknutia a množiny spotenia sa. Ty si kokot. Počúvam. Pokračujeme? Smerte Čo si? Malý rozsutec. Však ale to už sme boli dneska, nie? Nie, my sme boli iba veľký. Jaj. Vidíme, malý, ale nie do veľký. Tá... Poďme do Terchovej, čo ty na to? Peši. Včera som sa to dozvedel, ja že čo ti jeme to vážne, No že... a také, že... Môžem sa vyšťať do potoka? Jedine keď ja sa môžem vyšťať s tebou. Tak poď. Môžem šťať do potoka? No pôjde. Za nami. To máš mlieko, či čo to máš? Ovčia žinčica. A to si bral, z Piešťan si to zobral si máš? Tam bol automat, kde byli. Kde? Však jak som si umýval nohy v tom potoku. Áno? Tam je automat. Koľko to stálo? V potoku bol automat na žinčice. Musíš ma chytať za slovíčka. Nezavidím ťa. Normálne, ak sa mi dobre sedí. Však, ideme už domov. Do Žiliny a tak. Vzadu robiť. Chápeš? Obe, utekaj, čo je? Adam, utekaj. Utekaj, čo je? Máme 2 minúty. Piť? Ak zaplatíš, môžeš aj piť. A sú tam vecka určite? Áno. Nie, sa tam pozrieť. Poď sa tam. Ale je to druhý pokus, lebo prvý pokus nevyšiel. Prečo? Prvý pokus nevyšiel sa dostať na vlak. Prečo? Utekol nám pred očami. Prečo? Utekol nám pred očami. Je to halus. Ale prečo? Neviem. No. Prečo utekol pred očami vlak?
dojebával. Sú tam vecka. Ideme piť. Co si klame stále. Som sa snažil proste Možno je to policajný. prinútiť nejak slávať. Ale to sa nepodarí. Pizza tu môže? Pizza tu môže. Máme zakázané piť na verejnosti? Hej. Komu to zakázal? Ja, to sa pýtam. Ja. Odfúkni. Yes. Si sa neodfúkol. Ja som si to parky nevyzul. Cítiš to? No cítim tvoje nohy. A ty? Príjemne vonia. Príjemne jak fialky. Jak viac. Ale aký červený, nič nepil. Však to ešte on je ešte udýchaný z turistiky. No, vyťahni. Ja už nejem. Ťahaj, však ale my ju vypijeme, nie ty. To boj. Aj s tými ostratými gaťami. Čo ti jebe? Dobre. To je poslal do piče. My máme start teraz. Čo? Chlapci, my stojíme. Nalej bo, vypij to. Vypij bo nalej to, počkaj, aha, čo vyťahnem? Počkaj, aha, to normálne, že zlato som vyťahol. Na to, že sme skoro nevystúpili. Inak ten vlak podľa mňa je 27, nie 37. My máme vlak? No poď. Na ktorý... Adam, ideme na vlak, poď. Počkaj, aha, pozme. Jak vieš za 10? Za 10. Ale ide za 2. Babi Počkaj, ja to povedali. pozriem. A babi s nami? Babi nejde s nami. Čaká. Bátok. Áno, vieme, ďakujeme. Ďakujeme. A je tu krtva niekde po blízku? Hlavne nádraží. Slňava. Ale babinka došla za mnou. Ale to je váš vlak. Ale došla. Ale povedal, Instagram? vidíš, Máš Instagram? Ja si... on nepamätá si, chápeš? Si nepamätá. Poďte. Aha, Evergreen. Pozývaš nás? Ty sa blokovali, hentam. Poďme Pozývaš- hore, poďme hore. Prečo? Prémiovi. Ja už nemôžem. Poď. Zátko mi povedal, že pís mierou. A ja, že... Bardzo, kde to sedíš? A ten kilt proste je stále plný, chápeš? Trošku, ale pís porádne. Ten kilt je stále plný. Dobre pivo sa vyzerá. Ja vedľa Matúša. To si to nepôjde. No. To vysí normálne. Je tisína. Poznám celú, ale akože mrzí ma, že som dneška tento vlak. Predtým, lebo ako... Čo mrzí proste? Prečo niečo mrzí? Mňa nič. Aj nemáte toto. Prečo mrzí? Ja Európu nepoznám. Ja neviem, či to vie. Potom povieme už tak. A dobre sme to Chlapi si zvládli. idem išťať. Mal by si ísť. Chlapi som To ste sa takto rozvlátali z jednej Dával si šiltovku už konečne. Čau, ja Ja som som mal zahodil dve preč. tri piva som mal v taške. Potom ti Ja poviem. som mal 2 Radegasty. Ja som si kúpil 2 Radegasty v Žiline, Miráži. A potom som si kúpil ešte... Nie, tento som mal ešte z doma. Potom ti poviem. Potom ti poviem. Už to pochopil, ne? Potom ti poviem. A tento Smíchov som mal ešte z doma. Dneska idem za babinou, že na meniny, že Babka má meniny, babka má narodeniny. Babka má dneska. meniny a že ja jej donesem kytičku. A? Ale však potom ti poviem. Nemáš? Tento to bude? Ale ja som zabudol. No. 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 Podľa mňa. Vieš čo? No. Nie to nie. Je čas to ukončiť, podľa mňa. Pauzuj sa. Môžem si prisadnúť. Môžem si prisadnúť. No. Je čas to ukončiť. Teraz seriózne. Expedícia je u konca. Práve ideme vo vlaku smerom Piešťany. Ja si myslím, že sme zvládli všetko, čo sme chceli. Dali sme veľký aj malý rozsutec, aké rozdelenie. A do Piešťan dojdeme nejakým spôsobom. Dojdeme Na to, počkaj, Dojdeme do... keľka mám. Fuj.
To by som nepil. Kompletne. Dobre, expedícia je u konca, tým pádom treba sa povedať, že lúčime sa s vami. Čo si spravil? Dobre. Takže sa s vami lúčime a uvidíme sa na budúce. Treba sa rozlúčiť. Povedz, že čau. Povedz, že čau. A kedy sa naposledy vidíme? Či zase sa kedy vidíme? Kedy sa zase vidíme? Hej, chápeš, mám poslednú minútu natáčania. Poslednú minútu natáčania. Povedz. No do piče, daj mi peniaze a vidíme sa na budúce 30. augusta 2022 som zakop. Daj mi to sem, ty A podotýkam, že by sme mohli Daj mi to sem, ja chcem natočiť zobačiť. aj špeciálny diel Tour de Schenk a la Piešťany. Áno, súhlasím. Plne súhlasím. Chlapi, ja sa dostanem. A to potrebuješ tých 50 €?